No, dobrý deň. Dneska sme u blogu U16 a počúvam ja teraz hudby, takéto, hlavne túto. Počúvať furt isté sračky nás nebaví, tak toto som ja som není ty, tak sa nestaraj, čo robí ty, baby. To počúvam a zajtra, milí diváci, sa neuvidíme takto skoro ráno, ale uvidíme sa úplne po obede. Tak už bude po obede. Bo ja idem zajtra do školy a už začína zajtra škola. Takže to je všetko, čo som vám chcel povedať. Aby ste si nemysleli, že že prečo vám nenatáčam vlogy, že serem na vás už. Tak ja idem zajtra do školy a uvidíme sa po obede. Čus. Čus. Vypni sa. Hihi.